Prepáčte, nerad by som otravoval, ak máte chvíľočku. Veríte v spasenie? A vy? No práve. Pravda z Biblie uhasí váš smet po odpovediach. Príďte sa s nami zajtra porozprávať. Ja nemôžem. Naozaj? Tak, pardon. Je, počkajte. Ale jeden tip by som pre vás mal. Chcete naozaj číslo? Naša rodina má náruč otvorenú. 0902 216 386. 0902 216 386. Ďakujem veľmi pekne. Rádo sa stalo. Však to je mamine číslo. Po stretnutí s ňou prestanú naberať nových členov. No, počúvaj. Takže, s hrozienkami alebo bez? Ale budeme piec koláče. Ale na raňajky. Na aké? Na štedrý deň. Ale je pôst, budeme až večerať. A to mám byť celý deň bez jedla? Čo si si myslel? Ale veď také malé raňajčky sa pripúšťajú. V žiadnom prípade, Macko. Ale to nevydrží. A čo si ako malé decko? Tak zoberieme bez hrozienok, tá je taká pôstna. Hľadajme nejaký kompromis. Na Vianoce sa neje. A prečo? Z úcty k Ježiškovmu narodeniu. Pozri sa, aké vydržíš. Do večera nejesť, uvidíš zlaté prasiatko. Aj štyri. Čo? Kde budeš robiť vaječný koniak, nie? Prepáčte, nemáte náhodou ešte číslo na niekoho iného? Musíte byť naliehavejší. Jasné. Ďakujem.